Zdravím vás, je tu Maniak a je tu Torchlight 2 demo. Torchlight určite všetci poznáte, a ak nepoznáte, tak jeho veľký brat, alebo jeho veľký vzor, bola hra s menom Diablo. Takže vlastne je to RPG mlátička, point click RPGčka, v ktorej vymlátime všetky možné príšery, levelujeme, grindujeme a tak ďalej. Dobre, Ember Mage. Arkane Arvo, jasné. Takže tu máme kúzelníka. Nekoho varabla z neho. Tvrdo ti, áno. Inžiniera dokonca. Pustý. A Outlander. OK, máme tvoje. Neviem, sme to staví. To je zlaté. OK, dáme si chlapa inžiniera. Napríklad. Môžeš si zbrať ho k si. Á, my budeme starý inžinier. Budeme si nejakého stehára. Napríklad. Á, vyberieme si farbu. My budeme starý. My budeme prestarý inžinier. Dobre. Môže byť. Chcem si vybrať Peta. Wolfa. Pantera. Áno, Bulldoga. S Bulldogom by som vyzeral. Áno, s týmto vyzerám krute a drsne. S tým, ten Bulldog. Takže na čom idem? Viem to na liste, hej, jasné. Toto je len demo. Budeme sa nedáhrať single. OK, takže stačí single player. Dobre, takže sme v hre. Jaká pekná, taká zlatá grafika. To pripomína Varka Starku. Čau kamo. To mám odmenu za quest, 1400 XP, nejaké goldíky. Ok, berem to kamo. Reach, takže mám ísť niekde a pokiaľ sa s niekým. Ok, takže... Nie, to je môj bulldog. Tu mám heal potiony. Flamehammer. OK. Prvý diel som bohužiaľ nehral, takže o tejto hre bohvie čo neviem. Nemá nejaké dlhé toto demo. Ale myslím si, že takých 20 minút gameplay asi... Ty patkám, plaču ma nejebať. To bude asi tak akurát, 7 goldov. Máme taký inventár, jasné. Torchlight je inak skvelá hra, dá sa na Steame kúpiť za takých asi 20 euro. Čo je o dosť menej oproti Diabla, a ak ste Diablo prešli, alebo čakáte na nový patch, alebo tak podobne. Tak, alebo vás nejako nezaujalo Diablo, tak toto je skvelá hra pre vás. Je to podľa mňa ako fakt vymakaná hra. Čo som ako o nej len čítal, videl videa a tak podobne. Nejako som mi rozprchskal pekne. Ja som Diablo 3 hral, aj prešiel, takže viem ako o čom rozprávam. No však týchto hier nikdy nie je dosť, no. Aha, už som prišiel za tebou. Tu sa mám vyhradiť ten. 9 heal, psycho damage, psycho damage, 4 psycho damage. Máme tu dať potom napríklad. OK, kick. A to už mi automaticky nahodilo na seba, OK. Čo ty potkám? Zajebni, dobre. Užijeme ten skill práve tlačítka, wow. Tento inžinier som si myslel, že by mal nejakú pušku alebo tak, nie? Neviem, či si tu talenty, alebo ako je to riešené v ďalších leveloch. Počkajte, aký mám vlastne level? Mám ísť ďalej. Reach, mám ísť ďalej, OK. Firepower! Čo sa s tým lučíkom? No, si sa utopil, smal. To sa nejako horí. Nemá ani príbeh, kde som sa to vlastne ocitol, či to je vlastne začiatok hry, alebo toto demo sa ocitám len v nejakom leveli. Ten Pedmir robí vlastne to čo? To čo je zase random, počkať. Musíme si to všetko poskúmať. Aha, počkať, kto strieľa po mne? Zabijú mŕtku. Aha, bojuje bulldog. Bulldog je ťažký útočník. No vlastne keď používam ľavým tlačítkom skilly, to sú obyčajné, pravým tlačítkom tu mám to ohnivý hammer, moje ohnivé kladivo, to sa mi vlastne tu ubúda mana. Čo zatiaľ viem. No vy tlieskajte všetko.
som si chcel, C-čkom som si otvoril level. Strange. Jo. Dexterity, počkať, toto, áno. Zvýši sa mi damage. Všetlám sa na critical dodge, áno. Zvýši sa mi mana. A zvýši sa mi život a Shadow Armor. Tak, armor. Tu je ten crit. OK. Teraz to buchne. Jo. Si dead? Asi je. Poďte po tkanici. Jasné. Čo mám vlastne prísť? Asi, hej. Mám nejaký jeden skill point? Hold out, blablabla, jasné. Ako v diablo. Sem som mohol ísť? Sú to nejaké mesto? Či kde som sa to dostal? Aha, s týmto mám pokecať. No, kecaj. Kecaj so mnou, kecaj. Ja mám damage 25 až 50. To cenu level 3, 20 strange, blablabla, jo. Jasné, okej. Okay. Potrebujem 20 strange, mám 16. To je smalo. Tu mám nejaký vendor. Aha, to som môžem kúpiť, keď nejaké srandy. Okej, okay, ja som chudobný človek. To je čo? To je asi moja banka, áno. Tu si môžem zobrať dole úlohu. Tu už je svetové veci, tak skoro. I don't know what is my business, what. Ale... To bolo nič. Čiže máme discover, niečo objaviť a nejaký armor mu nájsť. Temple stepes, OK. Držím cetrlo, čo sa deje? Neviem, čo sa deje. Počkaj, mám ešte jeden skill point. Ten by som mal otvoriť N-kom, M-kom, K-čkom, J-čkom, nie, L-kom, O-čkom, P-čkom, P-čko. Čo je to do P-čka? To je môj bulldog. Môžem mať spely. What? Aha. Môžem mať dokonca môj pet aj nejaké itemy, to je zaujímavá vec. Neviem, či len inžinier má peta, všetci majú peta, jak to je tu drobené, neviem, netuším. Aha, kvečkom sú questy. Jo, to je, som to dostal. Á, skilly, hurá. Čiže, ako 7 level, blablabla. Aha, som sa posunul, wow, ďaleko som sa posunul. Čiže môžem ísť, toto sú blitz and skills, to sú konštrukcie. Healing bot. Last cannon, aha, nejaké miny, OK. Tu mám nejaké stuny spomalenia, čiže sú 3 talentové stromy. Kačo mám tu? Hviezdičku? Som sa asi vypomal, púčo. A počkať, robím M-kom. Ohoho, si to môžem dať ako taký hardcore player, hej. Čo pôjdem bez mapy. No tak si dám takto radar normálne. No, čiže podľa mňa za 20 eur, ako táto hra je parádna kúpa. Či už sa jedná zase 4 obťažnosti, hej. A hlavne to nehrať sám. Získať si ľudí. Nejakých kamarátov po kúpe rozbehnuto a proste hodiny a hodiny hrania. Aha, no, sem som sa dostal. Počkaj, tu mám healing bota. Small drone, blablabla, healing. Regenerácia mana. No čak, skúsiť možno. Teraz ten skill si vyhodím. Áno. Som múdry chlapec. Toto je ten skill, OK. Tu sme identity scrolli? Diablo 2 na Diablo 3 mi to tak chýbalo. OK. Viem, že na Torchlight jednotke nebol kúp. Aspoň sa mi tak dobre zdá, že nebolo. Alebo bolo? Neviem. Môže, čo tomu chýbalo. A toto už je. To je novinka. Neviem, ako... Pradná diabolka. Nemám čo tu akože komentovať okolo toho. Asi chcel som vám ukázať túto hru. A chcem sa už dať dobojovať. Nejakému tomu questu? Nejakému endgameu tohto dema?
Či ti mám pomôcť? Zabijem týchto mŕtkov. Critical hit. Tu za čo? Vito head. Aspoň nejdem sám, mám aspoň bulldoga, to je aspoň výhoda. Stepni, dobre. Mario, čau. Čestka. Hm, Goldy. Super. Mario, čau. Tak mi to príde taká Warcraft 3 grafika, že? Taká... Neviem. Ale taká v pohode úplne, no. FPS mám úžasné. S Diablom som mal problémy, keď som to točil. Ale však to je Blizzard, to je Blizzard. To sú iní ľudia. No, hlavne, že som sa dostal k X-ku. K X-ku. Vizičke. Vizičke, vizičke. No, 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 ešte vzájať X, OK. Hm. Tor, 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 človek. Turč. Tože akože... Faklo svetlo. Faklo svetlo 2. Mám tu waypoint. Hurá. Mačka, to je to psík. Ten pes je hotový. Ten pes to len behá, behá. I počkať, počkať, už mi aj život padá. Jednotka, OK. Ja som chcel toho healovacieho bota vyskúšať. Tu to polož. Konštruktuj to. Tu sú už drsní tipci, idú do mňa. No to beha za mnou, to je sexy. No to je sexy. Nechaj ma! No, to bolo drsné. To je šeska, má heal level. Dneska trojka je stane. Nechcem zemrieť. Healing bot, healuj dačo kurva. Nemám psa. Pes tu údatne bojuje, ja som sa musel stiahnuť. Hm, počkaj, musím to obísť. Nejaké itemy nám padli. Každý nám padol nejaký item. Počkaj, vlastne, to som dostal. Hm, vlastne, ne, to je tuhant, čo? To je dvojručák či jednoručák? Two hand. Two hand. Mám nové kladivo, počkaj, ako vyzeralo to staré. Ako shit a toto vyzerá epic. Dobre. To mám už taký bodlák. To je čo je? Udo, to je na voľbu. Rota de boots. Mhm, dobre. Čau. Dobre, ideme k tomu, k tej hviezdičke. Vidíme, čo tam ešte bude a... Podľa mňa ako ukážka tejto hry zhruba, viete, čo to je za srandu. By to aj stačilo. No to povieme, túto hrstku buzerantov. Firepower! Štvrtý level! Čau. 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 OK. Objavil som dačo, normálne, cez celú obrazovku mi to musel napísať. Čo som ja dačo objavil? Čo to tu za stvorenia vymlasujem? Dochádza mana, dochádza mi mana. Maňo, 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 jo. Keď poblíž sme to všetko. No aj dvorci. No tak nie, všetko možno ešte nie. Drahaj. OK. Daj mu jednu. Au. Miluj ma botík. Ja nechcem zaprať bočíko. Au. Trošku kruté na mňa. Aký fame. Nemôžem sa ani uhýnať tebe, počúvaj. Ah, to bol dorč. Si nevidel ešte čo. Dobre, my s tebou amen. To čo je? Taký mage ma tu ide mať. Ok, bože, čo som získal?
Môžeš to na seba? Čo mám, pušku? Pušku mám, že? Tu mám handball, No, tu som nedocielil najlepšie, počkať. Ja som to vedel, môžem mať pištu na mesku. Alebo tu do farmárskú brokovnicu. Tu si čo? Tu je to, čo som mal? OK, takže ideme. Mám kombináciu zbraní. Dokonca, čo je oproti Diable, že táto hra je až 6 hráčov po kúbe, to je už aká mlátička potom musí byť. Toľko monštier musí nabiehať. Ja teraz nemám brať tlačítko. To je bieda. Počkaj, to sa mi čo to zbiera? Či to je XP? Ne. Čo to je? Keď XP mám tu. Teraz mám level. Počkaj, C. Máme si stretch. To sme vybrali trošku veľa. Nevadí. Budeme burci silní. Čo som chcel? N-ko, K-čko, Q-čko, F-ko, G-čko, S-ko, S-ko! Toto som ti len chcel. To máme shield dash. Daj shield dash. Vyhodíme. Čo to je za blúd? Asi potrebuje shield, idiot. Bože, tak si dám do shield dashu a nemám shield. Počkaj, ale už mi padol nejaký, nie? Aba. Tak mi hoď mesku. Nie mesku, sakra. Chlapi, čakajte, čakajte, čakajte. Potrebujem pištoľ. Tak mi hoď pištoľ. A mi do toho shield. OK. Shield bar. No. Pištoľ a štít. To je taká krásna kombinácia. I like this. Kde mám toho healovacie bota? S nimi ho zabili výmrky, čo? Nemám žiadnu abilitu, stopnú iba ten shield. Tu bol taký čempión, vymrdaný. Au. Už zhebni. Psík, trhaj ho, trhaj, trhaj. Tak, dobre, dobre. Leaving, som upustil nejaké mestečko. Aha. Fajn. Žilba! Skôr, čo to vlastne dá? Dá to stun, nejaký damage do prifleska? Ako fakt sa mi to páči, táto hra. Fakt sa mi páči. Není možné. A toto je čo za matka? Trilaj moc. Na čo mi je toto tu? Ťa zrujnoval. Toto čo to je? Tak chujoviny tu vytvára. Heal potion, OK. Stun, čau. Urna hnič není. Nejaký typek dead. Kameň hnič. To je 10 až 12. Ja mám 5. Má na vás test. Nevadí, to dáme. Takže. Nechcem typy vidieť, žiadne. Počkaj, mám taký pocit, že keď idem stun z strany do teba, tak ťa kriknem, že? Veď už zhebni. Sice si desiatka, ja som peťka. Tak si ideš do slabších značí, na čo? Taká to drzosť, akože. Blesk, čau. Dobre, zrovna toto bolo Torchlight 2, tak vidíte, čo to je za sranda. Grafika, celkovo fyzika, všetko možné, no mne sa to páči. Mne sa diablky páčia, ja som diablky hral. Presedel som pri tom hodiny a hodiny, to nie, a čestka.
fajn. Plná čestka, fuj. No čiže cenovo je to úžasná, nemáte na Diablo, neviem, 40 eur? Tak stojí ešte, hádam, stále 40 eur. Tak toto máte za 20 Ečok, k tomu dostanete, aha, Bulldoga. Čo nám tu bude behať. A môžete to hrať aj 6 bláznivých hráči, neviem, to sú asi jediné také výhody, čo ma napovedajú proti Diabla. Neviem, nehral som to dlhšie, ale máte tu talentové stromy a ak sa vám nepačili tie zmeny, ktoré nastali v Diablo 3, lebo, aha, tieto identifikačné scrolly tu ostali. To máte ako Diablo 2 v novodobej grafike. Neuverte mi, že hej, je to kopia Diablo a ja to nebudem hrať. To proste, je to ďalšia hra. To ako keby ste nehrali LoLku, že to kopia do tej blablabla. To sú o tom keci milión ročné. OK, takže toto bolo Torchlight 2. No, majte sa teda. A link bude v popiske na hru a plus ešte aj na stiahnutie tohto dema. Majte sa.